Anomálie počasia vo svete 16. a 17. decembra. Takmer celé územie Litvy zasiahol silný vietor. Mnoho ľudí zostalo bez elektriny. Niektoré oblasti boli zaplavené. Cyprus. Mnohé regióny, vrátane hlavného mesta Limassol, zasiahli silné dažde a búrky. Nastali záplavy a výpadky elektriny. Rusko. Cyklón Ziva zasiahol Kaliningradskú oblasť. Silný vietor vyvracal stromy, čo zapríčinilo výpadky elektriny a úmrtia. Silné dažde spôsobili záplavy vo viacerých mestách v Ománe. Zambia. Cyklón Chido zasiahol mesto Mufulira silnými dažďami, ktoré zaplavili ulice. Čína. Husté sneženie a nízke teploty spôsobili zľadovatené cesty v provincii Gansu. V Thajsku pokračujú silné dažde, ktoré zhoršujú záplavy. Austrália. Výdatné zrážky zasiahli Queensland a spôsobili lokálne záplavy, ktoré v niektorých oblastiach lámali rekordy. Zemetrasenie o sile 7,3 stupňa zasiahlo pobrežie Vanuatu v Tichom oceáne. V hlavnom mesta Port Vila boli poškodené budovy a najmenej jeden človek prišiel o život. V dôsledku zemetrasenia nastalo množstvo zosuvov pôdy. USA. Reťazová nehoda spôsobená hustou hmlou s viac ako 40 vozidlami uzavrela most z Mandeville do New Orleans v Louisiane. V Kalifornii v oblasti Soto Street a Sedona Drive vypukol požiar, čo si vyžiadalo evakuáciu v údolí Jurupa, Mexiko. Sopka Popocatépetl chrlila plyn a popol. Bolo zaznamenaných 22 erupcií a 440 minút otrasov. Peru. Mesto Pucallpa zasiahol prudký dážď, ktorý zaplavil ulice. Brazília. Konštrukcia veľkého vianočného stromčeka inštalovaná v lagúne neďaleko Ria de Janeiro spadla do vody počas búrky so silným vetrom. Jedna osoba bola zabitá a dvaja boli zranení. Argentína. Silná búrka s krupobytím zasiahla južné a východné oblasti provincie Mendoza. Každý dnes stojí pred voľbou, konať alebo čakať na katastrofu. Aj navonok malé činy môžu znamenať obrovské zmeny pre zem. Čím silnejší bude hlas zdravého rozumu, tým väčšie sú šance zachrániť naše životy, našu planétu a budúcnosť pre naše deti a vnúčatá.